podporu a jeho brat Takže Pažický už vracia na streame, A on to nezjel. Musí. On to musí zjesť, ale on to... To smrdí, kurva! Však to smrdí. Boha, to více to. Jaký je to pohľad, Julo? Je to veľmi dobrý pohľad na tým a nesklamal a môj brat Peter Tyrpak. Ja mu veľmi pekne ďakujem, že ma podržal. Viacej ľudia ma podržali. Vidieť, to ma podržal Karma. Peter Tyrpak, Karma, Patrik, Paťka, Baška, Domino, Stango Billy, Anti, Digimajkli, Anjo, Ali, Martin Profiboj, Andri Brovák, Matoda, Minie, Sonka, Ríšiačik, Patrik Horvát, Emil Gabo. Takže tí ľudí tu je strašne neskutočné, keď nás podržali. Emil, Ľudská, Nikička, Natália, Stevenko, Pišta, Alex, moje moderátorky, Baška, Martin Jurík, je mama Paťka. Takže tí moderátori tu ľudia nás viacerí podporujú. Boha, jak to smrdí! Boha, jak to smrdí! Ja to neviem ani otvoriť do toho smradu. Ja to ani otvoriť neviem. Žaluď ma podporil z Farmy 17. Štefan. Si toto na seba. Nesem teraz. Štefan nás podržal. Ďakujem všetkým. Andri Brzáčovi. Všetkým vám ďakujem, priateľa, že ste ma nesklamali. Romea. Ďakujem, Majko. A som veľmi pyšný na tú komunitu, že on to promoval a my sme to nepromovali, my sme dali 4 hodiny video. No trepeš, asi natáčal video a čo Aladárko môj, jeden človek vyhral. ďakujem za veľkú podporu, Aladárko. My sme dali 4 hodiny, my sme dali o 2:30 sme dali video. Tvoja komunita sa mala lepšie pripraviť na veľký duel, vedel si o tom. Hral ti jeden človek. Aj kebyže vyhrá pol človeka. Mal aj tebe hrať jeden človek. Mal aj tebe hrať jeden človek. Ale dostal si univerz, takže to ti gratulujem. A my sme dostali veľkého leva do A ja som taký človek, že ti gratulujem z univerzu. A je to... Sanko, my ti prajeme všetci dobrú chuť. Kedy to dá do tej úst? Za chvíľku musí to otvoriť, dá si pekne, bude papať. No to furt plúva, to nepojem. Bude pekne. To ešte nemá ani otvorené. Nemá to ešte otvorené. To vyceká, pozri sa, už to pootvore, už to teče. OK, a pekné papaj, more, nádych, výdych, pekné papaj. Fuj. Tak to by som už jebať, mu tam to pusí.